Čaute, ja som Samo a som Dominov kamarát. Takže čaute. Moje meno je Simin Living Life, mám 18 rokov a vlastním školsku. Takže ahoj Domino, hej, čaute všetci. Takže ja som Robin, futbalista v dôchodku. Takže čauko, moje meno je Maťko, ale tzv. Spíšsky Spider-Man. Mám tu nejaké otázky, na ktoré idem zodpovedať, tak idem na to. Čiže čaute, moje meno je Šimono, mám 19 rokov a som Košičan. Čau, ja som Jasečko, že nemá rád pečko, ale keď vidí Domina, stojí mi cicína. Takže ja som Maťo, mám 18 rokov a hrám futbal. Čaute, ja som Mirko, mám 16 a som Dominikov kamarát. Ahojte, ja som Šimon, mám 16 rokov a som kulturista a pichám. Čaute, ja som Mišo, mám 18 rokov a som hasič. Ako za prvé, Domina by som opísal jedným slovom. Ako tupec. No, fešák je to, no proste. Jedným slovom, hej. Ambicioznosť. Krásavec. Je to proste krásavec, to vedia všetci. Kokot. Domino je gay. Domino je frajer. Domino je krásavec. Famóznosť. Koľkokrát som ho videl cvičiť nohy? No asi toľkokrát, koľko hodiť. Čiže 0. Raz. Lebo bol so mnou. 0. Netreba mu cvičiť nohy, on už má diamity v nohách, on už je. Domino necvičí nohy, odkedy sa narodil. Domino nohy necvičí. Iba keď ich cvičí so mnou. Málo. Nevidel? Raz so Simim, ale je to možno mýtus. Deväť. Určite, že hovorí suché vtipy. Súťaživosť. Domino bude vedieť. Tvrdohlavosť. Tak už je to jeho pozitívnosť a že je pozitívne naladený. To sa cení také. Že je veľmi kamarátsky, dakedy až príliš. Dominik má nohy do O. Že mu smrti riť, to je bomba. Flexibilnosť. Futbalová zdatnosť. Tento vrúcný človek sa vždy s vami podelí o akýkoľvek jeho zážitok, skúsenosť a hlavne so ženami. No, určite netetka zadané ženy. Aj keď aj branka má brankára. Dospelému Dominovi by som odporúčil, aby si užíval život ešte viac, než si ho užíva teraz. Verovo sa pustiť do žien, podľa mňa, už je čas Domino. Zhodnotíme si to a už je čas. Tak, že v tom dospelom veku konečne mohol pochopiť, že Real je lepšie ako Barca. Ako bez konkurencie. Sa vedieť kurva rozprávať so ženami, lebo chlapec to nie je doteraz a je fakt pekný a prichádza o veľa a nevie si užívať. A má byť fuckboy, môže byť, ale nevie. Ale ja ťa to naučím, jak byť fuckboy, neboj sa. Nech si ide za svojím snom. Že by častejšie chodil so mnou na také dovolenky, ak ideme teraz do Milana, lebo to bude goated. Domino by som odporúčal, nech sa naučiť cvičiť nohy. Cvičiť nohy aj predlaktia. Dospelému Dominovi by som odporúčal hlavne pozor na cestách, nepredbiehať kamióny do protismeru zbytočne a hlavne pokoj s alkoholom. Dominové IQ je určite okolo tých 105 do minusu. Domino je väčšie IQ. Tá 45, 46.
max 50 domino, ale už viac ti nedám určite. Keď tak zrátam, 5,5 by som mu dal. No, 20, sem tam 110. Domino má nadpriemerné IQ. Domino nemá IQ. Na čo? Jemu to netreba do života, on je špeciálny. Všetky. Tak by som povedal, že niečo okolo 80 až 85. Najviac atraktívna časť na tele je určite jeho penis alebo zadok. Oči. Oči to budú. No. Tak jeho nefungujúci chrbát podľa mňa, určite. Určite jeho úsmev, to robí potom úsmevy všetkým ostatným ľuďom. Na Dominovi je najviac atraktívna časť, že jeho zadok. Áno, furt keď ide okolo mňa a čo ideme do gymu, ja sa mu furt pozerám na riť. Toto je nereálne, tak sa to tam bancuje, proste fat, juicy ass, proste to sa nedá. Ja keď sa sprechujem, ja mu furt pozerám na tú riť. Jakú stojku mám s ňou, to akože v piči celé. Páči sa mi dominové roztrhané kraťasy. Na Dominovi najviac atraktívna časť. Mne sa páčia tie jeho líca, čo si každý deň korektorom upravuje a zle to furt zamáže, čiže to má tak biele tu tak celý čas. Na Dominovi mám najradšej jeho kľúčne kosti. Kľúčne kosti. Milujem dominové kľúčne kosti. Na Dominovi sa mi fest páči, ale že fest sa mi páči na ňom, že napríklad také, že jeho sánka fest, to je nové, ja som úžasnutý z nej. Tak ja som to už dávno tak zhodnotil, že je gay. Aj stále si za tým stojím. Takže je gay proste. Domino, prečo sa bojíš žien? Lebo si myslel, že to ženy pojebuje ho. Domino sa bojí žien preto, lebo nemá vajca. To je niekde medzi Marsom a Venušou, ale povedal by som, že to bude, že oni sa boja jeho. Tak on je také tretie kolesko na furiku. To proste musí tam byť, ale nehodí sa, ale tak musí tam byť. Takže aj ty musíš byť medzi nami, Domino. Lebo keď som bol malý, tak mi kúpil pizzu. Lebo je to úžasný kamarát a naposledy v sprche my si to pekne rozdali a musí sa to zopakovať. Domino sa bavíme preto, lebo neviem, proste len tak, taký riteľec. Lebo raz mi kúpil pizzu. Za to sa s ním bavím, lebo mi raz kúpil pizzu, je to goat čistý na dedinkách, milujem ťa. Všetko najlepšie, hej. Všetko najlepšie, všetko najlepšie, všetko najlepšie ti prajeme. Čaute, ja som Domino a som samou kamarát. Čau, ja som Juro. Vrevo sa pustiť. Čo dospelému Dominovi? Loading normálne. No dávaj, aj tak rozmýšľam. To vystrihnem, voda. Prepočte, to bola Juro.
Takže... Kat. Katík. Hemene. To nevadí. Kat. Ahojte. Ešte som kokot, ja som favorita. Dobre, tam vidno? Opíš Dominaj. Neviem, prečo sa všetci bavia s Dominom, ale ja sa kvôli nemu... Lala! Hemene.